Serus borci, mám tu ďalšie žiadosti, idem vás popotvrdzovať a pozdraviť. Takže Peter, nazdar, Matej Serus, Hala Madrid, vitaj, Maťko Serus, Stenchlo, vitaj, Markiš, Sevas, Krávka, nejaká krava, Serus, Fuel, Serus, Joho, vitaj, Kikox, nazdar, Projekt, Serus, Babeta, vitaj, Rajto, Serus a Panda, ahoj. Takže potvrdil som vás, nesledujte to, neodoberajte to, nelajkujte to, v kuse komentujete, zakazoval som vám to. Seruste.